Slovenský ministr zahraničních věcí Juraj Blanár tvrdí, že Fico jede jen uctít oběti osvobození Československa a že to se současnou situací a válkou na Ukrajině nemá nic společného. Nemůže to tak být? No, ku tomu by som mal možno dve poznámky. Prvá je tá, že myslím, že aj Česi, aj Slováci, my obzvlášť, by sme mali prestať hovoriť o oslobodení sovietskou armádou. Oslobodenie, tak zo syntaxu obsahu toho slova. Oslobodenie znamená priniesť niekomu slobodu. Prechod sovietskeho frontu a porážka fašizmu, a myslím si, že toto je ten korektný výraz, porážka fašizmu, nám nepriniesol slobodu. Ani Čechom, ani Slovákom. Vždy ma mrzelo, že vojska generála Pattona sa zastavili pri Plzni a otočili na základe dohody, ktorá tu bola. Pretože ako vyzerá oslobodenie, sme videli v inej časti Európy. Aj v samotnom Nemecku, ktoré napokon, keď sa pozrieme 10 rokov po vojne, ako bolo politicky, ako dokázalo si zobrať lekciu z toho, stalo sa demokratickou, prosperujúcou krajinou, jednou z najúspešnejších na svete. To bolo oslobodenie. Západný front bolo oslobodenie. Prechod sovietských vojsk bola porážka fašizmu a je na mieste samozrejme si pripomenúť porážku fašizmu. Fašizmus bol zlý režim, odsúdenia hodný režim. Je na mieste si pripomínať obete, ktoré stáli za porážkou fašizmu. Ale dnes ešte k tej ďalšej dodatočnej dávke cynizmu, kde teda ako slobodne vnímame justičné vraždy 50. rochov, Jakimovské bane, likvidovanie kláštorov, kostolov a celú šialenú komunistickú diktatúru, vyvlastňovanie, asi peklo, asi najväčšie peklo, ktoré sme zažili za ostatných 80 rokov, tak jednoducho no dnes tam ísť. Navyše k tomuto je na pozadí všetkých mŕtvych, znásilnených, zbombardovaných, deportovaných detí. Proste tom, čo sa deje na Ukrajine, to je cynizmus. A tretia vec, pozrime sa na zoznam tých a počkajme si na tie fotky. Kto tam bude? Proste stáť na tribúne vedľa krvavého diktátora, kde mašírujú krvavé vojska, vraždiace vedľa v našom susedstve, s nechutnými plánmi a stáť vedľa ľudí, ako je Lukašenko a iná galerka tých najhorších diktátorov sveta, no tak to je pre mňa ako človeka, ktorý 30 rokov zastupoval Slovensko a snažil sa o to, aby sme boli slušnou krajinou, aby sme sa inšpirovali slušnými vzormi, tak to je dosť šialená predstava.